blížim ku druhej veži, tuto sedí vysoko do mňa volávka biela. Tak dobrý deň. Vonku to už vyzerá na príchod jary, ale nohy ešte ozjabajú v gumákoch. Tak som v tomto kryte strávil v priebehu necelých 3 dní približne 12 až 13 hodín dokopy. No dneska to odhadujem na ďalších 6 až 8. Dúfam, že je s nejakými pozitívnymi výsledkami. Ale keby aj nie, tak toto je celkom dobrá samotka.